Kde sú tí ľudrci? Už tu dávno mali byť. Radca, kde si? Čo nové si zistil? Vieš, kráľu, nerad ti prinášam zlé správy. Von s nimi, chcem počuť všetko. Králi obišli hlavné mesto, aby ťa nemuseli navštíviť. Ako si to mohli dovoliť? A našli ste to dieťa? Nie, vieme iba, že sa narodilo v Betleheme. V Betleheme vravíš? Áno, kráľu. Vieme v Betleheme, nevieme kde ako. Ako to vyriešiť? Ako? Daj zabiť všetkých chlapcov do 2 rokov, čo sa narodili v Betleheme. Už viem, Radca, dobre počúvaj, daj zabiť všetkých chlapcov, ktorí sa narodili do 2 rokov v Betleheme. Herodes, čo si to spravil? Ježiš Kristus neprišiel na tento svet, aby zabíjal. On sa narodil preto, aby svet spasil. Tento svet by mal niekto spasiť? Tento svet je plný vojen, falše, klamárstva a nenávisti. Na toto je už dávno neskoro. Mýliš sa, malý kráľ to dokáže. Ježiš prišiel do srdc pastierov, prišiel do srdc 3 kráľov, prišiel do srdc detí pri jasličkách. No pyšné, zlobou naplnené srdcia ostávajú chladné a prázdne. Tak zostalo prázdne srdce kráľa Herodesa a mnohých farizejov, ale i mnohých tých, ktorí nechcú odpustiť svojim nepriateľom. Ale ostávajú prázdne srdcia i tí, ktorí ešte o Ježišovi nikdy nepočuli a nepocítili jeho lásku. Dnešný deň myslíme aj na nich a prosíme, aby im čím skôr zažiarila tá najkrajšia hviezda, Ježiš. Ježišu, pri tvojich jasliach dnes uvažujem o tvojej láske a veľkosti. Si väčší ako celý svet a stal si sa dieťaťom. Mal si matku a narodil si sa v maštali uprostred zvierat. Prišli k tebe pastieri a králi. Prečo si sa nenarodil teraz, v našej dobe? Sú hotely, Jozef s Máriou by iste dostali noc. Sú služby v nemocniciach, mal by si lekársku starostlivosť. Sú astronomické observatória, kde by čas oznámili, že si sa narodil. Je tu rozhlas, milióny ľudí by vo chvíli vedelo, že si sa narodil. Prišiel som k vám, keď nadišla plnosť času. Prišiel som medzi svojich, ale neprijali ma. Neprišiel som preto, aby sa mi slúžilo, ale aby som sám slúžil. Ubezpečuješ ma, že teraz by som nemal toľko ťažkostí. Myslíš si, že by v hoteloch prijali moju chudobnú matku? Že by niekto prijal k sebe cudziu ženu, ktorá čaká dieťa? Dnes, keď ľudia pristávajú na mesiaci, čo by pre nich znamenala jedna hviezda naviac? Dali by jej meno a zaznačili by ju do hviezdnej mapy. Či by televízia dávala taký bežný program, ako je narodenie dieťaťa? V časopisoch je toľko farebných obrázkov. Kto by venoval pozornosť tmavej chudobnej maštali? Dnes cestuje po svete toľko delegácií. Koho by zaujímala návšteva učencov z východu? Hovoríš, že v tvojich časoch by som bol bezpečný. Veď na svete je toľko vojen, toľko zabitých detí, toľko plačúcich matiek.
si prišiel na tento svet, aby si nám dal nový radostný život. Ďakujeme ti za to, že si sa narodil v malej chudobnej maštalke a že sa všetko stalo tak, ako chcel Boh. Ďakujem ti za to, že si sa dnes narodil i v našich srdciach. Prosíme ťa za svoje kamarátky, spolužiakov, za svojich rodičov a za tých, ktorí ťa ešte nepoznajú, ktorí ešte nepocítili tvoju lásku. Prosím, vylejme svoju lásku na celý svet a do srdc všetkých ľudí. Dieťa sa nám narodilo, syn je nám daný. Jeho meno je predivný radca, mocný Boh, Otec večnosti, knieža pokoja. Boh nám poslal svojho syna, aby nám dal múdre rady k životu, aby nám pomáhal svojou úzkou mocou a aby nám naplnil srdcia pokojom a voviedol nás vo večnom života. Otče nebeský, studnica dobroty, ďakujeme ti, že si nás milostivo priviedol v tejto slávnej pamiatke narodenia tvojho syna a že nám teraz dáva hľadieť na neho očami viery. On sa stal synom človeka, aby sme my boli synmi a dcerami Božími. Večný Bože, buď ti sláva na výsostiach a nám, ľuďom, na zemi pokoj. Amen. Vážení rodičia, chcel by som sa poďakovať svojim kolegyniam a kolegom a všetkým žiakom za sústredené vystupovanie a trpezlivú prípravu. A myslím si, že veľmi pekného programu. Ďakujeme im za zvesť slova cez piesne a cez stenky o tom, že Ježiš sa narodil a že je tu, že je s nami a že je pre nás. Chcem vám zablahoželať v
Vianociam Boží pokoj a zdravie, šťastie, aby kus z tých betlehemských Vianoc sa dostal aj do vašich rodín. Prajem vám teda požehnané Vianočné sviatky a šťastný nový rok. A máme ešte aj zo pár oznamov. Vzadu máme takú burzu, môžete si kúpiť nejaké výrobky, je tam aj občerstvenie, môžete sa občerstviť. Chystáme spoločenský večer, ktorý by mal byť vo februári. Rodičovské združenie plenárne by malo byť 17. januára. Zápis by mal byť potom od 8. do 10. februára. A máme ešte jednu takú milú príležitosť. Ono to vzniklo nejak tak spontánne a na poslednú chvíľu. Ale keďže sa blížia Vianoce, mám darček aj pre vás. Také trošku nie celkom vianočné, ale je to darček. Za hodinu začína zápas Martin MHK Zvolen a mám zdarma lístky 20. Takže ak sú tu nejakí nadšenci hokeja, ktorí by chceli a stihli by to ešte, prípadne vedia o niekom, kto by teda chcel ísť na hokejový zápas a zúčastniť sa ho, tak lístky sú k dispozícii. A dúfam, že teda nikto sa nehanbí a teda ja by som rád niekomu odovzdal. Aspoň zo pár lístkov. Tak poď. Jeden nadšenec, jeden hokejista je tu. Nemôže ísť. Dobre. Nejakí ďalší nadšenci? Niektorí naši učitelia by išli, ale my máme ešte program. Takže budeme radšej túto pre ďalších rodičov a pre vás mať program, ale ja to urobím tak, že vzadu niekam, tam je teda tá burza, prosím kolegu, on vám to ponúkne, ak ako sme dostali, tak radi predáme ďalej a teda verím, že teda Marku vyhrá dnes, na hokej. Takže ešte raz, ďakujem, že ste ďakujem za účasť.